Volám sa Mirka a som zdravou nosičkou mutácie v géne BRCA. Túto informáciu som sa dozvedela ľahko po 30-ke a dosť to so mnou na začiatku zamávalo. Nastúpili nové emócie, nové existenčné otázky, na ktoré som nebola vôbec ani pripravená, ani zvyknutá. Ale prakticky okamžite som bola rozhodnutá podstúpiť všetky operácie a všetky preventívne možnosti, aby som zabránila vzniku karcinómu ako prs, tak aj vaječníkov. Ono sa to ľahko povie, ale tá cesta bola celkom zložitá. Až potom som spoznala ľudí a osoby okolo spolku Nebyť na to sama, ktorí mi vlastne pomohli upratať si myšlienky a ako naložiť s touto novou situáciou. Práve dámy zo spolku sa veľmi aktívne angažujú v témach prevencie rakoviny ako prs, tak aj karcinómu kože, čo považujem pre širokú verejnosť za veľmi dôležité. V éteri sa v posledných rokoch veľmi skloňuje slovo sebaláska. Pre mňa je definíciou sebalásky hlavne proaktívny prístup k zdraviu, proaktívny prístup k svojmu telu, aby sme sa o seba starali. A preto je podľa mňa veľmi dôležité pravidelne chodiť na preventívne vyšetrenia a odbery rôzneho charakteru, pretože v dnešných rokoch máme v medicíne úžasné a fascinujúce možnosti, ako predchádzať rôznym ochoreniam, len o tom musíme vedieť a musíme sa na tom aktívne účastniť. Ide o to nielen, aby sme sa dožili vysokého veku, ale aj kvalitného života v budúcnosti.